máte pozerať, už ste to vyskúšali, ale už vám pýtate o tom, hodím sa rovno, koľko je na vás naletený. A konkrétne na toto bicyklu, áno? Ale aké sa zatiaľ pocíti takto predtým, že je tam aj nejaký znak alebo také očakávania, že to tak bude? Takže vidíte v podstate tam adrenalínový tým, ktoré má absolútne nič problém. No, v každom prípade za malou skôr sa to dozviem, takže ďalším vašim kolegom, ktorý sa chystá na obrý doskok, teda 12 metrov vysoké skoky a ktorý sa budeme nakázať aj vy a rozpáčka dole a dole ale ďalší taký skok, Aké máš pocity? Prvé sekundy, že kedy začne fungovať lano. Stále iba padám. Aha. V pohode, hej? No, jasné. Dobre.